zaujímalo by ma, že keď si predstavíte svoj život pred rokom 1989, čo vám ako prvé napadne z toho každodenného života? Čo bolo možno také najdôležitejšie pre vás? Najdôležitejšie nielen pracovať, ale z tej práce uživiť rodinu, aby sme mohli aktívne fungovať, stretávať sa vzájomne, chodiť po výletoch, naberať sily, energie a byť užitočný ako pre tú spoločnosť nejakým spôsobom. To sa mi veľmi páči, že byť užitočný pre spoločnosť. Určite všetky tieto oblasti, ktoré ste spomenuli, či už rodina, alebo aj ten voľný čas, aj práca nejakým spôsobom posúvajú tú spoločnosť. Napríklad dotkneme sa toho voľného času. Ako napríklad táto oblasť vyzerala vo vašom nejakom bežnom živote? Keď ste napríklad ukončili ten pracovný deň, čo sa išlo diať vlastne potom? Zoberieme v akom štádiu, ako prišli deti, ako domov, buď na aké športové aktivity sme ich nosili, konkrétne v mojom prípade fotbalisti, jeden, druhý, ako tam trebalo nájsť priestor, venovať sa im, potom aké to učenie trebalo, pripravovať nakupy na večeru a tak ďalej. A trošku aj porozprávať, čo v škole, čo sa im páčilo, nepačilo, v prípade usmerniť ich, keď dali na naše reči rady, Čiže taký ten asi klasický život, hej. Čiže vlastne máte pocit, že táto oblasť života u mladých ľudí vyzerá dnes inak, alebo je to podľa vás porovnateľné s vašim pohľadom na to? Tak teraz by som povedal, že je taký uponáhlaný svet, ako taká je doba nielen u nás na Slovensku, ale všadiaľ, lebo teraz tá moderná technológia, internety, mobily, všetko, keď zoberieme to len tak bežne, minimálne zoberme, koľko ľudí je v Slovenskej republike a priemer, to je celkom málo, pol hodiny, keď sa venujú na tom internete, napríklad na Facebooku alebo na čom, koľko to je času, koľko to je. Niekedy dá sa povedať premrhaného času. To sme dakedy nemali. A ten čas možno, že aj chýba. Netvrdím, že je to zlé, ale je to strašne veľa. Keď otvoríte nejakú stránku a potom sa nalepí na ňu iná a viete, je to jak droga pomaly by som povedal. Droga sa lieči, kto sú akože títo gambleri a tak. A toto je podobné dačo tomu, len to je iné. Musíme s tým ísť, lebo bez toho človek, nehovorím teraz už umelá inteligencia, tam tiež povie niečo, tam tiež netreba tomu naletiť, len taký priemer. No keby sme všetko brali, by nám netrvalo ani lekárov, nám poradí len, že kde dojdeme, môžeme rýchle skolabovať, keď zo všetkého treba brať taký priemer, stred. Aj toto by som navrhoval, menej sa tomu venovať a viacej sa venovať rodine, spolu riešiť, či úlohy, podľa toho, v jakom štádiu sú deti, alebo chodiť na nejaké spoločné rodinné akcie. A keď hovoríte o tej uponáhľanej dobe, je to podľa vás, alebo dôvodom, prečo žijeme v nejakej uponáhľanej dobe, je podľa vás práve tá digitalizácia, alebo kde vy vidíte ten zdroj toho? Taký je svet, ideme a nemôžeme zaspať na Vavrinoch, jak sa hovorí. Nemôžeme, príklad, keď obyčajné platobné karty v obchodoch, niektorí seniori bo pýtajú sa ma niektorí ľudia, ako, čo. Sú teraz aj projekty, kdejaké digitálni seniori, kde sa učia takým veciam, jednak aby vedeli jednotlivé aplikácie, aby vedeli sa dostať na interbanking, aby nepodľahli podvodom, nejaké podivné maily, ktoré sú. A starší človek, pýtajú sa nejaké také jednoduché veci, ktoré starší ľudia nevedia. A musia proste ísť s dobou, že nenaletieť. Príklad umelá inteligencia nás simuluje tam, že treba peniaze, bo vnúčik mi ochorel, alebo mal nehodu. A seniori, by som povedal, takí sú takej trošku podľahnúť nejakým takýmto, uveria. To nie je len podľa mňa problém
teda seniorov, ale celkovo už dnes je to tak strašne premyslené, že naletí aj mladý človek absolútne bez problémov. A keď už sa teda rozprávame o tých technológiách, je to podľa vás, alebo vnímate to vy ako niečo pozitívne? Uľahčuje to váš život, alebo práve naopak sťažuje vám to život? Čo sa týka tých odborných aplikácií, akože bankové prepojenia a rôzne platby, určite to uľahčuje. Jednoducho z pohodlia domova viem sa napojiť, viem zaplatiť, po prípade platby nejaké realizovať. Určite je to dobré, len není to dobré na tie kdejaké stránky pozerať, lebo je to žrať času, jak sa hovorí. A v minulosti to tak teda nebolo? Keď si mám spomenúť, my keď sme príklad na ulicu sa zišli, sme porozprávali, sme sa poznali, teraz pomaly taký uponáhľaný svet, že ideme vo výťahu a jeden druhého pomaly nepoznáš, kde čo. Mňa by celkom zaujímalo, ako vyzeralo možno presne tie medziľudské vzťahy v rámci napríklad susedstiev a tak ďalej, či už v meste, alebo teda neviem, či to možno tak nejak odlíšiť od tej dediny, alebo či máte pocit, že aj v tom meste ste mali nejaký taký komunitnejší možno život, ak to mám takto nazvať. Poznám spôsob aj v meste, lebo v meste väčšinu času žijem. Poznám aj život na dedine. Chodil som k rodičom a k svokrovcom, keďže pochádzam z dediny, ale industrializácia firmy tu začali sa ako VŽ a všetko, mládež išla do mesta, dostávali sme tu byty. Áno. Hej, takže viem posúdiť aj v meste, aj keď som bol mladší, sme sa stretli, či brigádu sa vyhlasila, išlo sa nás. Sme išli takmer väčšina, ale proste človek na človeka nemá času. Milé slovo starším ľuďom povedať. Ja viem, keď sa ozvem, kde akej starší 90-ročných tam máme, tak milo to príjmu, aké by ožili, aké by akože aj pohľadia, ako má, že dobre a ideme ďalej. Ale dneska mládež, tá morálka klesá, by som povedal. Niekedy taký pán učiteľ, to keď išiel po chodníku, to bol niekto, to bol pán učiteľ alebo farár, to bola osobnosť. I učiteľ mal 30 žiakov bežne, aj 35, zvládol to. A nepovedal, že doučte sa to, na internete si pozrite. Musel to zvládnuť, musel pripravený chodiť, netvrdím, že teraz nie sú pripravení. A nemali ani pomocníkov. A sme boli v školstve na veľmi vysokej úrovni. Žiaci, čo do sveta išli zo západu, takmer každý jeden sa uplatnil, ktorý mal nejaké vzdelanie tu u nás. Aj školy. Školy boli pripravené na tú ktorú prácu. Tie učilišťa boli na to stavané. Systém školstva bol taký, že pripravovali tých študentov, či v oblasti, či na strednej škole, či učňovské, priamo na tú profesiu, aby mohli sa hneď uplatniť na tom pracovnom poli. Teraz je to trošku iné, je demokracia, sloboda, naučím sa, aby som vedel jazyky, utekam preč. Keď počúvam niektoré rádia, relácie, čo v zahraničí žijú a sa vracajú tu na nejakú diskusiu, do nejakej relácie, jak hovoria, začínali cez upratovanie a takto sa dostal postupne a je na vysokej úrovni už teraz. Ale tu hneď každý príde, má niečo a hneď by chcel vedúcu pozíciu. Ja sa pamätám, musel prejsť človek, či vo firme nejakej fabrike, prejsť postupne cez sklady, archívy, na prevádzke, cez predáka, cez majstra, na vedúceho prevádzky a potom manažera a tak ďalej. To bolo. Teraz niekto má taký papier, taký, ešte nehovorím, že nejaký plagiatorský, nejaký tento, a už musíme mu dať, alebo je z tej strany politické, z tamtej, ten je dobrý určite, kde to má na čele napísané. Tak kedy bola nejaká postupnosť toho. A keď sa dostávame napríklad presne k týmto, ako hovoríte, že ako keby postupovaniu, povedzme v práci, alebo povedzme aj možno v nejakom sociálnom postavení, bola tá mobilita, alebo to postupovanie možné pre každého rovnako podľa vás, alebo tam bolo nejaké obmedzenie? Bolo to možné. Ja príklad, neviem, či to patrí k tomu, mám strednú školu, ale ja som bol aj vedúcim pracovnej skupiny
aj vedúci, neviem, či hovorí konkrétne, jakých týchto častí, ako vyhradených technických zariadení, kde som mal pod sebou revíznych technikov, tlakových, plynových, zdvíhacích, elektrikárov, elektrotechnikov, ako rôzne udržbárske čaty a udržbu a metrológiu. Cez môj život som prešiel metrológiou, skúšovní, normalizáciou, normy som mal vo veľkej firme na starosti. Mimo to bolo mimo pracovnej činnosti, ktoré som naviac robil. A príklad mal som pod sebou až 39 ľudí stredoškolák, z toho 6 inžinierov. To chcem povedať, že nebolo tam, že musíte mať nejaké vzdelanie, ale rozhodovala odbornosť. Aký máte názor na tú skupinu seniorov? Ako o budúcnosti predpokladám, že sa dostanete, ste mladá, nádejná, perspektívna, začínajúca, možno budete tak kde pôsobiť, možno tak kde v politickej strane, ktorá bude mať vplyv, moc. Ako by ste sa stavali ako k tým dochodcom, aký názor na nich máte ako spoločnosti, kde by ste ich zaradili ako? Výborná otázka za mňa. Mňa osobne celkovo štve vlastne hodnotenie ľudí len na základe toho, či vyrábajú dostatočne veľký profit v spoločnosti a teda na základe toho hodnotiť ich prínos, povedzme, pre spoločnosť. Takto v podstate neodsúvame len seniorov, ale aj, ja neviem, napríklad matky, ktoré sú doma s deťmi, oni taktiež nevyrábajú nič konkrétne. Čiže toto napríklad mňa celkovo hnevá, ten tlak aj na ten výkon a na tú možno kvantifikovateľnosť našho nejakého života. A teda, čo sa týka toho, že ako vnímam dôchodcov, každý budeme dôchodcovia, čiže aj ja raz budem dôchodkyňa. A snažím sa pozerať sa na to tak, že dnes, povedzme, som tu, vládzem pracovať, vládzem chodiť a tak ďalej, ale zajtra to takto nemusí byť. Čiže sa snažím aj na ten život pozerať tak, že tá zmena je jednak nepredvídateľná, ale zároveň je proste stále tu. Keby som napríklad mala tú moc, čo by som urobila pre dôchodcov, napríklad, ak správne chápem vašu otázku, tak minimálne by som sa snažila o to, aby teda dôchodcovia neboli nútení za každú cenu byť odsúvaní napríklad do domovov dôchodcov, ale istým spôsobom by som sa snažila vybudovať možno komunitnejšie bývanie. Aj ten ekonomický systém a ten tlak na to, aby som produkovala, aby som dokázala uživiť seba, svoju rodinu a svoju 40-ročnú hypotéku, tak vlastne toto mi zabraňuje tomu, aby som dokázala mať zmysluplné vzťahy aj so svojou rodinou. Takže ak by som mala tú moc a mohla by som nejak čarovať, tak by som si želala, aby sme dokázali možno bývať bližšie a vytvárať také nejaké komunitnejšie bývanie aj so staršími ľuďmi a nielen so staršími, ale to isté aj so starostlivosťou o deti a celkovo. No.